Po zapnutí počítača nás privíta prihlasovacia obrazovka, kde zadávame heslo. Hlavne z bezpečnostných dôvodov je dôležité mať toto heslo nadefinované. Niekedy však môže byť otravné stále ho zadávať, hlavne ak je zložitejšie. Preto si ukážeme, ako tento krok zautomatizovať. Po prihlásení sa do Windows cez položku Štart, všetky programy, príslušenstvo, nájdeme aplikáciu Spustiť. Do nej zadáme nasledovný príkaz: Control User Password 2. Táto aplikácia normálne nie je prístupná. Zvolíme si užívateľa, ktorého chceme automaticky prihlasovať, a vypneme mu povinnosť zadávať heslo. Potvrdíme. Dvakrát zadáme heslo užívateľa pre potvrdenie voľby a od tejto chvíle sa počítač po zapnutí automaticky prihlási pod týmto užívateľom.